Škoda Yeti je najlepším autom na svete. Presne toto o nej tvrdí Jeremy Clarkson v jednej z epizód legendárneho Top Gearu. Moje meno je Matúš a dnes sa spoločne pozrieme na jazdenku s nájazdom 56 000 km. Povieme si, na čo si dať pozor a či sa vôbec Yeti v roku 2024 oplatí. V roku 2005 prichádza mladoboleslavská Škodovka so štúdiou s názvom Yeti, ktorá bola postavená na vtedajšej platforme Škody Fabia. Tento koncept nikdy údajne nemal prísť do produkcie, avšak v roku 2009 sa stal opak pravdou a v Ženeve bol predstavený model Yeti, avšak tentokrát už postavený na platforme vtedajšej Octavie. My tu máme jazdenku z roku 2010 a najazdených má 56 000 km. Treba si na začiatok povedať, že Škoda Yeti predstavuje prvé SUV značky Škoda Auto a prináša kontroverznejší dizajn do veľmi konzervatívnej doby. Len sa pozrite na tú prednú časť a na tie delené svetlomety. Škodovka je týmto veľmi známa, keď sa pozrieme aj napríklad na trojkovú Octaviu po facelifte, tiež mala delené svetlomety a najprv nám to moc nejako neladilo a potom sme si na to zvykli. Yeti všetko zaobaluje do takého kockového, praktického, boxoidného dizajnu. Opäť to je niečo také nadčasovejšie, pretože pozrite sa naopak na aktuálnu ponuku značiek ako Nissan a Renault. Máme tu modely Kangoo, Townstar a tie sa vracajú práve k tomuto praktickému dizajnu. Pod kapotou ste v dobe, kedy Yeti vyšiel na trh, našli všetko, čo koncern Volkswagen ponúkal. Bavíme sa teda o benzínových a naftových agregátoch. Nechýbala ani ponuka 7-stupňovej automatickej prevodovky DSG a dvoch manuálnych prevodoviek. Tu sa zamerajte na prevodovku manuálnu so 6 stupňami, pretože tá 5-stupňová mala veľmi dlhé prevodové pomery, čo sa prejavovalo na komforte najmä pri jazde v meste. V ponuke jazdených vozidel nájdete aj pohon 4x4, ktorý vychádza z klasického koncernového Haldexu. Z benzínov ste vyberali 1.2 TSI 77 kW, 1.4 TSI 90 kW a 1.8 TSI 118 kW. Všetko sú to preplňané radové štvorvalce. Naftové motory zastrešoval agregát 1.6 TDI s výkonom 77 kW a 2.0 TDI Common Rail naladený na 81, 103 alebo 125 kW. Pozor na verzie po facelifte, pretože tie prinášajú vstrekovanie močoviny AdBlue a paradoxne tento 2.0 TDI Common Rail nebol absolútne prispôsobený na tento nový systém. Zvykol s tým bývať problém. Taktiež tu je 1.6, na tú rovno prosím vás zabudnite, pretože má nedostatočný výkon a nedáva mi nejakým spôsobom zmysel práve v tomto aute. Takže z naftových motorov jedine 2.0 TDI Common Rail aj v zásade jedno, aký výkonnostný variant. A poďme teraz k tým benzínovým motorom, pretože tamto je trošku zaujímavejšie. Nenechajte sa zlanáriť 1.8 TSI a výkonom 125 kW, pretože tento motor má nielen vysokú spotrebu benzínu, musíte tam tankovať 100 oktán alebo 98, ale aj oleja. 1.2 a 1.4 mávali problémy s rozvodami, zvýšenou spotrebou oleja, ale aj zvýšenou karbonizáciou motorových častí. Ak by ste naozaj chceli ten benzín v Škode Yeti zamerať sa na po facelifty a na motor 1.4. Ten bol vylepšený a čiastočne všetky tieto problémy, neduhy boli odstránené. Dĺžka Yetiho je 4,22 metra, šírka bezmála 1,8 metra a výška 1,69 metra. Objem kufra je na úrovni 416 litrov a po sklopení zadných sedadiel získavate 1580 litrov priestoru. Škodovka nemohla byť odvážna všade a preto v kabíne boli veľmi konzervatívny prístup a taktiež všetky ovládacie prvky, ktoré poznali Škodováci z roku 2010. Je to klasický, veľmi dobre ergonomicky tvarovaný volant, ktorý mohol byť aj multifunkčný vo vyšších výbavách v kombinácii s analogovými budíkmi s malým displejom, ktorý vám zobrazí všetky informácie o jazde. Centrálna konzola, alebo táto stredová konzola je vyplnená takýmto malým displejom s multimédiami, ktoré si viete prehrávať cez AUX alebo USB vo vyšších výbavách a vo vyššej výbave získavate aj väčší displej. Taktiež tu máme aj prehrávač CD-čiek, avšak highlightom Škody Yeti je množstvo odkladacích priestorov, či už to vo dverách, tu v tomto stredovom paneli, v lakťovej opierke, alebo aj takýto boxík tu máme na palubnej doske. Úprimne, Škoda Yeti neexistuje, že by niekoho z vás klamal aj v roku 2024 a tento interiér stárne s veľkou gráciou a využijete ho naozaj na dennej báze, na všetko, čo potrebujete. Priestor na zadných sedačkách je naozaj veľkorysý v oblasti hlavy. Ten taký krabicový dizajn nám umožňuje to, že aj ja, človek 1,90 m vysoký,
dokážem sedieť spriamene veľmi pohodlne. To isté sa týka aj priestoru na kolená. Nie je to žiadny luxus, ale na tú dobu veľmi fajn a mám si kam zasunúť tie chodidlá. Čo by som prijal je však vyššia táto opierka, nie opierka hlavy, tá sa dá vysunúť, ale samotné to operadlo tej sedačky by mohlo byť trošku vyššie, nakoľko keď ja si vysuniem tú opierku hlavy, tak ju mám niekde v polke mojej hlavy, čo nie je zrovna ideálne, ale inak veľmi fajn, čo sa týka pohodlia. Mám tu aj takúto lakťovú opierku, ktorú viem sklopiť. Sú tu dva cup holdery. Môžete to využiť aj ako tunel na prevoz nejakých dlhších nejakých predmetov, nejaké drevo, lyže a podobné veci. Z praktických vychytávok je tu popolníček, ak by ste išli na polovačku a mali tu nejakých fajčiarov vzadu napríklad, a taktiež je tu ďalší tretí výsunný cup holder. Dva izofixy v zadnej časti, jeden tu na, jeden podobnou, takže odvezete naraz dve autosedačky. Musím priznať, že za volantom Škody Yeti sa cítim naozaj dobre. Je to aj tým posedom a tým obrovským krásnym výhľadom a rozhľadom z kabíny, pretože ja vidím doľava, vidím pred seba, vidím napravo od seba, jednoducho vidím všetko, čo sa okolo mňa deje, a tak by to v správnom SUV malo byť. A toto je predsa prvé SUV Škodovky a zároveň to, že je prvé, je možno aj takým miernym mínusom, pretože cíti tu také tie počiatočné, možno detské chybičky, aj čo sa týka odhlučnenia, pretože keď idete na diaľnici s týmto autom, ten šum vetra jednoducho cítite, počujete, takisto cítite aj náklony tej karosérie, ako náhle zafúka nejaký silnejší bočný vietor, alebo keď prejdete takouto nejakou zákrutou. Ale ja to Škodovke žeriem a žeriem jej to v dobrom slova zmysle, pretože je to prvé SUV a keď sa pozriem na tie aktuálne SUVčka, tak naozaj spravila obrovský krok dopredu. Čo sa týka dynamiky a spotreby toho pomeru, najlepšou voľbou vašou bude určite 2.0 TDI, pretože ponúka rozumnú dávku výkonu a krútiaceho momentu za rozumnú spotrebu. Nenechajte sa naozaj zlanariť tou 1.8 s tým obrovským výkonom, pretože má to síce výkon, ale žerie to 9 litrov určite na 100 km. My tu máme benzínovú 1.2, tá je fakt ideálna na takéto prímestské dochádzanie, jazdu v meste, možno nejaký výjazd na takú víkendovú chatu. A na to je veľmi fajn a na to je veľmi fajn aj postavený podvozok, ktorý pekne filtruje tie nerovnosti, ale zároveň aj keď tu je vzadu ten multilink, tak cíti tu nejaké také tie väčšie priečné nerovnosti. Z dynamickej stránky ja odporúčam jazdiť v športovom režime tej prevodovky, pretože vtedy si prevodovka podradí o 1 stupeň vyššie, teda zo 6 na 5, a viete lepšie pracovať s tým autom, viete lepšie predvídať v tej premávke a nie je taká zaspatá tá prevodovka ako v tom klasickom režime. To, či by som si toto auto kúpil, alebo odpoveď na otázku, či by som si toto auto kúpil, je určite áno. Vidím v tom aute tie benefity toho SUV a toho takého aktívneho životného štýlu, na ktorý cieli určite Škodovka práve s modelom Yeti. Ešte raz to odporúčam 2.0 TDI. Je najmenej kazivý, je najviac spoľahlivý ten motor, má skvelý pomer dynamiky a spotreby a s DSG-čkom, keď si to zvolíte, a s tou 4-kolkou, jednoducho máte skvelé auto pre aktívny životný štýl. Pozrime sa na checklist, ktorý si musíte jedno po druhom odškrkať, keď vyberáte Škodu Yeti ako jazdenku. V prvom rade kontrolujete koróziu karosérie a taktiež aj správne nastavenie geometrie, pretože vzadu je multilink a ten je veľmi náchylný práve na zlé alebo správne nastavenie geometrie. Ďalej, olej v prevodovke by mal byť teda v DSG-čku vymenený pri 60 000 km, rovnako ako aj olej v pohone Haldex, teda 4x4, 60 000 km. Motorový olej meníte po 15 000 km. Pri správnej údržbe DPF vydrží aj 300 000 km, no pri nesprávnej jazde na ňo dajte pozor, skontrolujte ho a vymente ho čo najskôr. Škoda Yeti je najlepšou Škodovkou svojej doby a v roku 2024 stále predstavuje veľmi dobré rodinné riešenie. Tento konkrétny kúsok nájdete v ponuke predajcu AAA Auto za sumu 9 999 €. V ponuke AAA Auto taktiež nájdete 1000 Škodoviek a až 800 SUV modelov. Ku každému autu ponúka AAA Auto výpis z registra prevádzkových záznamov, tzv. Odopas zdarma a komplexné overenie Autopass so zľavou 50%.